Teraz ho vypínam. Vypínaš ho? Vypínam ho, Ondro. Nie, treba... Teraz ho vypni. Ale v zmysle... Hej, vypoj. Ďakujem. Yes. Vinco, povieš nám niečo o tejto konštrukcii? Je to veľmi ekologická verzia, nie menej nebezpečná, ako sme sa mohli počas výroby presvedčiť. Ale myslím, že je veľmi elegantný dizajn a poslúži aj pri časoch s nedostatkom potravín. Takže odporúčam.